Tak aký má byť dneska teda ten muž? Z tvojej perspektívy, aj skúsenosti, keď si vlastne od mladosti pracoval alebo pomáhal nejakým spôsobom objavovať tie vnútra a tú silu tých akože mladých mužov, niekedy ten život nás najviac naučí. A ten mentoring je vlastne podstatný v tomto. No, takže ale čo? dala si že veľmi ťažkú otázku, že vlastne čo s tými mužmi dnes. A ja poviem na to jedno slovo a možno, že dnes poviem veľa, že veľmi jednoduchých vecí, ktoré sa ale náročne žijú. V prvom momente, alebo to, čo až čím aj ja zápasím, že 10-20 rokov je, že muž má byť prítomný. A to je, ja viem, že to znie jednoducho, ale jedna vec, že to je veľmi nezrozumiteľné slovo pre mužov, že čo to znamená byť prítomný, lebo my častokrát žijeme a možno vo všeobecnosti, lebo veľa vecí, ktoré hovorím pre mužov, tak ženy na nich reagujú, že čítala som tvoju knihu, ale že to platí aj pre ženy a ja som veľmi rád, že to funguje. A tá prítomnosť, že čo to znamená byť prítomný je, že mnoho mužov žije buď v minulosti, alebo v budúcnosti, v hanbe, alebo v obavách z toho, že čo bude, či to zvládnem, alebo v nejakom snívaní prázdnom, že čo raz jedného dňa urobím, ale to tu a teraz vlastne sa nič nedeje. Že ja vlastne len premýšľam o tom, ako veci budú, alebo ako by boli, keby som chcel. Že my veľa času, ako muži, strávime v nejakom teoretizovaní, ale v prítomnosti, či už vo vzťahu, alebo v prítomnosti, v tej práci, ktorú momentálne vykonávam a robím, tam sa strácame. Prvá vec, ktorú by som povedal mužom, že dobre, zastavte sa v celých tých pretekoch a povedzte mi, že kde sa nachádzate. Tým, že oni sami nezažili nejakú emocionálne prepojenie, tak si povedia, že no dobre, že ja tu budem pre tie deti, keď budú vedieť rozprávať, alebo keď už budú sa vedieť vyjadriť a tak ďalej. A oni sa zavrú do nejakej takej časovej kapsule. Ináč, áno. Do toho gauča, tam vznikne nejaká taká bublina, do ktorej nemá nikto prístup a oni z nej moc nevychádzajú. A keď z nej vyjdú, z tej časovej slučky, veľmi často zistia, že je neskoro. Že vlastne tie decka vyrastli o mnoho rýchlejšie, ako on čakal a že tým, že si s ním nespravil connection, tak to spojenie, tak už ho nepotrebujú. A vystúpia z tej a cítia sa bez účelu. A to nie je len v tomto, ale to je ďalšia vec, ktorú muži akože si nesú a mali by sa v nej zastaviť a mali by ju hľadať a to je účel. Lebo to je to, čo mužov akože nejakým spôsobom veľmi zasahuje.